Ahojte, vítam vás pri novom videu, tento raz je to z hry Offensive Combat Redux Beta a jedná sa o čistokrvnú strieľačku, kde sa budeme vraždiť navzájom. Ja som skúšal multiplayer, žiaľ, nenašiel som ani jedného hráča, nenašlo mi ani jedného hráča. Myslím, že pri deathmatchi stačí 1 versus 1. Takže budeme hrať single. Ovšem, je tu aj obchod, takže môžete si tu upraviť postavu podľa seba. Viete si tu dať najprv preview, nahádzať na ňu oblečenie a či sa vám bude páčiť, potom prípadne si to kúpiť. Budeme Marťani. Vyzerá dosť dobre. Hustý, dáme si Marťana, prachov máme dosť. Není problém, takže si to nakúpim. Dúfam, že mi to automaticky dá. Alien. Oh. Alebo že by sme si spravili týpka. Ako, toho dodatočného obsahu je tu dostatok, ono v konečnom dôsledku. Toto chcem. Toto jak vyzerá. Hustý, toto chcem. A dodatočného obsahu je tu dosť. Počkaj, toto jak by vyzerala. Hustý, toto je proste dokonalé. A je to fakt úplne šialená hra. Myslím, že aj autori to sami takto prezentujú. A potom tu máme rôzne... Proste keď niekoho zabijeme, tak mu vieme spraviť pri ňom nejakú animáciu, proste ako keby ho vysmiať, že áno, dostali sme ho. A... Tu... Tam sa mi bijú teraz hudby. Jo, toto je husté, toto chcem. Ty vole, to je sú prachy. Ne. Jo, jasné, Gangnam Style. Jednoznačne. Cancel. Čo tu máme ďalej v obchode? Ďalej v obchode, žiaľ, nemáme nič, takže viac menej prachy, čo mám nahádzané, by mali stačiť na všetko, aby som si nakúpil. Takže, ja viem. Equip. Equipneme si to. Equipneme si... Aha, moment. To je dobré. Chcem toto. Tak, super. Takže máme to nastavené. Máme tu dostatok zbraní, si myslím. Fakt na výber. Podľa mňa je tu dosť veľa. Dáme si túto. Za tú som ešte nehral. Snajperku nebudem používať. Žiaľ. Nikde tu nevidím... Proste tých na oblečkov a nastavenie tu obrovské množstvo. A nikde tu nevidím weapons. Že by som si dal, dám si melee a proste nemám tu odomknuté nič. Takisto granáty, proste nič. Takže možno postupom času get more. A zase mi to otvorí, takže si viem len pauny a nič iné. Neviem, čo je toto, ale nechcem to vedieť ani. Weapon 3 a myslím, že už jasné. A si odomykáme za tie druhé modré hviezdičky. Potom milí zbrane. Vyzerá to dosť dobre. Ako počítam, keď hra vyjde, tento mesiac by mala byť... chcem sliepku, určite chcem niekoho umlatiť sliepkou. Jednoznačne. A granáty tiež si podomykáme. A to som chcel, že v priebehu augusta, teda tohto mesiaca, to má výjsť. Tento nechcem. Tento. Tak. A predpokladám, že skrátka to bude vyresetované. Neviem, čo som stlačil, ale okej. Okay. Aha, tu si testujeme zbrane. Spraví ten granát. Wow, pekné. A... Haha, to je husté. Umlatím ťa, slepici. Počkaj, no tak. Vlastne. Viem tu spraviť ten, tú animačku. Tak. Neviem. Dobre, každopádne ideme do menu. A dáme si normálne už konečne hru versus Killer Robots. Ja som skúšal túto prvú. Tie mapy sú určite zaujímavé.
Ale skrátka je to stále ten istý štýl, jak je Team Fortress a podobné. Takže, kde ste fešáci? Ja ešte to nezačal. Ty vole, už sa tu režu. Kde ste? Chcem vás zabiť. Ty vole, ja som slepý. Tam máš granát. Tak toto bolo veľmi rýchle, s touto zbraňou mi to vôbec nejde. Aha, odzadu ma zabil, alebo možno tak. Ak, áno, super, hodím pod seba granát, pri seba. Ó, niečo máme. Ako ty boti nie sú... A jasné, ty vole, z každej strany po mne, poďte, ty kokos. Neznášam ich. Hajzlíci. Podarite, skapeš, skapeš, paď, paď, paď. A... G... Tup, tup. To je husté, proste. Zabil som ho, ne, netrafil som ho, sakra, som čakal, že ten granát tam doletí a zabije ho, aj zlíka. A proste o nič iné v tejto hre skrátka nejde, ide o to proste vykilovať sa. Čo máme tu dole? Dobrá schovávačka. Jak si mohol o mne vedieť? Aj zlík. Úplne rýchlo, ale o tom deathmatch je proste klica, kilica, kilica. Tak. A keď držím dlho Gčko, tak si viac vlastne viem vybrať tú animačku, ktorú pustím. Toto je kravina. Proste nesmie začať, to je blbosť, aby 19 health tomu ostalo. Aby hneď po mojom spawnutí začal po mne skilliť. Delať. Tam bol ďalší, hajzlik. Kde si? Ja som ťa, ja viem, že si tu. Toto je úplne na nič zbraň. Ohohohoho, hustý. Som na treťom mieste, to je celkom pozitívne, si myslím. Kde si, ty parchante? Tak, pekne, do prčice. Double kill. Kde dám do... Jokilogy. Čo som spravil, neviem, ale dobre. Doplnili sa mi healthy, to je pekne. Paráda. Kde ste? Hajzlici. Tam ste. Nemám granáty, kurňa. Oni budú tu dole. Hopa. Pekne. Dobrý som proste. Proste som najlepší. A kto je na prvom mieste? JC, samozrejme. Jedine JC sa dokáže pochváliť tým, že dokáže poraziť botov. Ale kto ma pozná, tak vie, že na FPS-kové hry vôbec nie som. Pekne, cockshot. Okej. Tak to je pekné pomenovanie, to zase treba uznať. Je mi sem? Čo tu je? Ó, hustý. Neviem, čo som zobral. Á, štít, brnení teda. No poďte. Sakra, zase ma zosadil. Jebí! Fall damage tu našťastie nefunguje. Headshot. Ani o tom neviem. Ale prečo nie? Ja som spokojný. Ja som nestihol zahodiť granát. Možno som ho ani nemal, neviem, ale... Sakra, kde ste, hajzlici? Kurňa, au, au. Kurňa, nestihám. Snažím sa vhodiť ten granát a proste úplne doplácam na to a padnem za chvíľku už na posledné miesto. Tam máš ty hajzliku. Budeš ma štvať. Ideme si pre náboje. Alebo healthy, bo vie čo to bolo. Ó, tajná skriša. A je tu evidentne stamina. Takže svojím spôsobom zaujímavé. Hop. Čiže nemôžeme non-stop bežať. Vole, ešte sa trafiť. Počkaj, ja som ho nezabil? Mne ho niekto vyžral? Tu si hore, kde si, kde si, kde si? Poď, poď, poď. Poď, dám ti to odzadu. Tam je, tam je. No poď, poď, poď. Kde ste vy, mantáci? Au. Kretén. Hajzlík. Druhý. Stále druhý. To je zlé. Do prčí. Stále druhý, ty vole. Okolko.
Ty kokso, o veľmi veľa. Ale viackrát bol mŕtvý jak ja, takže... Aspoň jedno pozitívum pre mňa. Poď hajzliku. Ne, ja dobijam. Double kill. Neviem aký, za to, že som ho zabil aj puškou, aj hajzlík. Ja som nemal healthy, ty vole, si frajer, keď mám 8 healthov, čo? Kreténe, sprostý. Debilný. Kde ste? Ešte tu je niekto. No tak! Hajzli! Dorti. Neznášam ťa. Nebudeš mi zabíjať môj cieľ. No dobíjaj, nabíjaj. Kde je? Idem preč. A bol. Top! Vážne som sám seba zabil. Kde ste? Ešte má stále druhý. Super, zapol som si s tým. Musím si to prebindovať, lebo... To sú kreténi, ty vole. A to ešte sú normálni ľudia. Aspoň granát po ňom švacnúť a zabiť ho. 19-20, dobieham, to musíme dať, pome. Musíme byť prvý, neviem, 3 minúty do konca. Poďme, kde ste? Kreténi, hnusný. Opa! Kur... Johan. Ten ma môže zabíjať. Kent, Barbie a Kent ma nesmú zabíjať. Čo, super, dobré. Poďme, dobijeme si niečo, neviem čo, niečo sme si dobili. Kilonogy. Zadu kretén, Matias. Ale som zase prvý, keď nie je o moc. Ale aj to sa počíta tam, ne? Tam vieme, jak to dopadá. A takisto už vieme, jak to dopadá na tejto strane. Fakt super. Poď sem. Ty vole. Au. Nechaj ma. Odkiaľ strie... Do prdele! Neviem, kde je! Idem preč, zdrhám preč. Od healthy doplnené. Podľa mňa, keď skočím cez to zelené, tak mi to doplní healthy. Pre mňa... Kill. Zabij ho! Do prčíc! A som prvý. Dobre, to dáme. Tak, bingo. Áno, hodím granát tam, kde netreba. Super. Double kill, ale you are dead. Nevadí. Zatiaľ si držíme prvenstvo. Proste, boti... Ta hajzle. Kenta som zabil. Nie, to som... Zabil som Kenta? Neviem, nevšimol som si. Poď. Doplň mi staminu. Kde si bol? Hustý. Ne. Tak toto som úplne, neviem prečo furt chce mačke to Ečko debilné, ktorým hádžem granáty. Kretén som debilný. Ty si môj, hajzli. Nabíjam. Ty hajzle, ty si mi vyžral kill. Rýchlo nabiť. Nice kill. No neviem, či to bolo pekné po respawne. Po jeho respawne. Double kill, dobre, pome. Do prdele! Kurňa! 34, ty vole, to dvakrát by som ho trafil. Toto je úplne debilná zbraň, potrebujem inú zbraň. Najzliku. Tak toto nebolo férové vôbec, ale úplne pohodičke. Úplne na pohodičku to dáme. Tak, pekne.
vôbec sa s tým nefelákáme. Kde si bol? Hej, zliku. Toto, nedám sa z každej strany, keď po mne idú, ty kokos. Ne, proste. A burminátor. Neviem, či som vyhral. Jo, vyhral som. OK, tak to by bolo pre túto hru všetko. Ak sa vám to váči, áno, ak sa vám to váči, tak váčite a vúčite. Ak sa vám hra páčila, určite lajkujte, počkajte si, dokým bude normálne dostupná na Steame. A keď to bude dostatok lajkov, že ma to zaujíma, že poviem, wow, tak natočím aj druhú časť, je to čiže na vás. Ja vám ďakujem za pozretie, majte sa krásne a čau.